Stav slovenského školstva, vrátane toho vysokého, je neutešený. Už dlhé roky znie dokola s obmenami stále to isté a stále platné, čo urobiť, aby náš vzdelávací systém fungoval lepšie, kvalitnejšie a s lepšími výsledkami. Pre vysoké školstvo hodnotí situáciu Robert Chovanculiak slovami, že nie je ani tak problém s podfinancovanosťou, ale s neefektivitou. Na Slovensku na jedného učiteľa pripadá približne 11 študentov. Áno. A priemer EÚ je niekde na úrovni 18. Uh-huh. A napríklad v Českej republike je to 16,5. Hovoríme o jednotlivých ukazovateľoch a že aj tie treba spájať v súvislostiach. Že nestačí napríklad zobrať samostatne to, koľko percent HDP investuje tá ktorá krajina do školstva. Teraz ma napadlo také prirovnanie, že to je ako keby sme sa pozerali, že koľko nejaká rodina dáva výdavkov na vzdelávanie svojich detí a nepozerali by sme sa na to, že koľko má detí. Že to je takéto jednoduché porovnanie podielu na HDP medzi krajinami. Teda my sa musíme pozrieť aj na to, že aký podiel HDP dáva krajina na vzdelávanie a aký podiel populácie, presne ako si povedala, dokáže za tento podiel vzdelávať. No a okrem popisu aktuálnej situácie budeme samozrejme hovoriť o tom, aké by mohli byť cesty k tomu, aby sme dnešný neutešený stav zlepšili a zefektívnili. Že vysoké školy budú znova čiastočne financované takým spôsobom, že budú závislé na tom, ako sa darí ich absolventom. Teda, že časť financií nepôjde z verejného rozpočtu, ale pôjde od ich absolventov, ktorí si nájdu prácu a oni budú platiť časť zo svojej mzdy školám za to štúdiu. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Dobrý deň všetkým a ahoj Robo. Som rada, že sa tu opäť stretávame v Ines na dnes. Ahoj. Tak dnes nás čaká naša obľúbená téma, tentokrát školstvo. A keď som ti povedala tento svoj úvod, že napriek tomu, že sú prázdniny, máme obľúbenú tému školstvo, tak ty sa tak na mňa pozrel, že tak ale to je akože irónia. A ja som to myslela vážne. Takže ty máš pocit, že je to irónia, keď sa povie, že obľúbená téma školstvo? No, ja sa tomu venujem tak intenzívne veľa a často, že mne sa už zdá, že príliš veľa rozmýšľam o školstve, že školstvo je všade, ale možno, že ostatní ľudia to tak nemajú. A nakoniec všetci majú averziu voči školám, lebo tam majú kopu aj nepríjemných zážitkov, ich deti tam sú cepované za mobily a kadečo, nie? Hej, všetci boli odsúdení na povinných 9-11 rokov. Otroctvo, dobre. Srand bolo dosť. A ideme pokračovať teda tak vážnejšie. Ty si na začiatku júla vydal publikáciu s titulom Vysoké školstvo nemá problémy s nedostatkom, ale s neefektivitou. No a teraz, snáď nechceš tvrdiť, že vysoké školy majú dosť peňazí v rozpočtoch. Lebo zase nie je to až tak dávno, keď som na Filozofickej fakulte Komenského končila ja. A teda tých 5 rokov skúseností znútra by som rozhodne nezhodnotila tak, že rozpočty boli OK. Od skript až po niektoré záchody, kde platila tá okrídlená nemocničná klasika bez toaleťákov. Začneme takto z hurta a potom si to prejdeme postupne po jednotlivých častiach. No, všetci máme nedostatok peňazí, všetci by sme chceli viac. To platí o nás ako v súkromných osobách, aj o právnických osobách a platí to asi aj o školách. Každý by chcel viacej peňazí. Existuje také porovnanie, ktoré sa pozerá na výdavky na vysoké školy bez vedy, na HDP. Teda, že koľko dávame my na vysoké školstvo, keď odpočítame vedeckých pracovníkov a vedu vzhľadom na veľkosť HDP. No a tam dávame nejakých 0,79% HDP a priemer Európskej únie je 0,85% HDP. Takže z tohto pohľadu dávame mierne podpriemerne. Ale tiež to neznie ako nejaký hrozný rozdiel, hej? Je tam nejaká desatinka percent, ale tak ako popisuješ v analýze, tak nejde len o ten samotný podiel HDP, ktorý na školstvo dávame, ale aj koľko percent populácie na vysokej škole v danej krajine študuje. No a keďže náš podcast nie je vizuálny, tak si skúsme dať ten nejaký pomyselný graf do slov a približ nám to na nejakých príbuzných krajinách a prípadne priemere EÚ, keď teda berieme do úvahy nielen podiel HDP, ale aj koľko teda študentov z
populácie máme u nás a v iných krajinách? Teraz ma napadlo také prirovnanie, že to je ako keby sme sa pozerali, že koľko nejaká rodina dáva výdavkov na vzdelávanie svojich detí a nepozerali by sme sa na to, že koľko má detí. Mm-hmm. Že to je takéto jednoduché porovnanie podielu na HDP medzi krajinami. Teda my sa musíme pozrieť aj na to, že aký podiel HDP dáva krajina na vzdelávanie a aký podiel populácie, presne ako si povedala, dokáže za tento podiel vzdelávať. A keď sa pozrieme napríklad na Slovensko, no, tak u nás je to tých spomínaných, zaokrúhlime to na 0,8% HDP, okay, a vzdelávame 2,5% populácie. Mm-hmm. To je podiel vysokoškolákov na celkovej populácii v krajine. OK, poďme postupne, lebo je tam viacej čísel a začína to byť možno trochu komplikované, ak to človek ešte nepočul a snaží sa tomu porozumieť. Tak dám hneď príklad dvoch krajín, kde je to také extrémne. Máme napríklad Luxembursko, mm-hmm, ktoré dáva na vysokoškolské vzdelávanie 0,3% HDP. Uh-huh. A napríklad také Francúzsko dáva až 1,1% HDP. Tak toto by sa zdalo, že tí Francúzi, akí sú super. Dávajú veľa a tí v Luxembursku dávajú malo. Ale keď sa pozrieme práve na ten podiel populácie, ktorá študuje na vysokých školách, tak prídeme na to, že v tom Luxembursku je to nejaké 1,2% populácie, uh-huh, a vo Francúzsku až 4,2%. Takže vlastne taký dvojnásobok. No populácie je skoro až trojnásobok, je to trojnásobok. Uh-huh. A aj pri tom podiele HDP je to trojnásobok, povedzme. Uh-huh. Takže sa to akoby vyrovná inými slovami. Áno, že sú ako keby približne na tom istom. Áno. Aj keď na prvý pohľad to vyzerá, že tí Francúzi investujú do vzdelávania lepšie. No a takýto pohľad v zásade nikto neskúmal, nikde neexistujú takéto štatistiky OECD, tak sme si to museli, museli sme si to vypočítať sami. Ty si musel byť ten frajer, čo s tým príde. Ja som si nazval tento ukazovateľ, že nákladová efektivita vzdelávania na vysokých školách, taký super fancy názov. A on v zásade popisuje to, že keď zaplatíme 1% z HDP, ano, akú populáciu dokážeme za to vyškoliť. Aký podiel populácie dokážeme za to vyškoliť. Vzdelať, hej, hej, hej. No a v tomto ukazovateli dopadlo Slovensko pomerne zle. Hej, že my sme na spodku, prekvap nás. Slovensko teda neprekvapilo, dopadlo v tomto ukazovateli zle a sme niekde na spodných priečkach. Čo iným slovami znamená, že u nás platíme relatívne veľké percento HDP za to, koľko tu vzdelávame tých vysokoškolákov. OK, to už tak nejak začína korelovať s tým, aký máme aj dojem z toho vysokého školstva, čo som teda ako ten nejaký svoj anekdotický príklad uviedla. A na to veľmi dobre nadväzuje moja následujúca otázka. A to je ďalšia vec, ktorú tam spomínaš. A že je teda naozaj generálne opäť tie anekdotické a pocitové, zážitkové, rodinné skúsenosti so školstvom. Málo vecí, kde si povieme, oh wow, tam je to také super, že túto vec to školstvo robí tak vynikajúco, ak nerátame nejaké, že vynikajúci učiteľ a podobne. Takže generálne máme skôr taký kritický pohľad a práve v tomto by sa zdalo, že sme vlastne dosiahli skvelý úspech a to je, že sme si stanovili pred rokmi cieľ, aby sme dosiahli nejaký podiel absolventov spomedzi mladých ľudí. 40% to myslím bolo. Áno. Tak jednak doplň ma o tie konkrétnosti, že kedy sme si ten cieľ stanovili a kedy sa nám ho podarilo dosiahnuť. Lebo toto sa podarilo. Áno, toto je jeden z mála cieľov, ktoré sa nám aj naozaj podarilo dosiahnuť, ale ja to nazývam, že Pyrrhovo víťazstvo, pretože to, že sme začali lákať a motivovať mladých ľudí, aby išli študovať vysoké školy, tak to spôsobilo, že splnili sme tento cieľ, ktorý sme si sami inak stanovili. Chcela to od nás Európska únia, ale my sme si mohli nastaviť aj iné percento. Napríklad, že nemuseli sme mať 40, áno, hej? V susednej Českej republike si nastavili nižšie percento a tam aj dnes študuje nižší podiel mladých ľudí na vysokoškolskom vzdelávaní. Keď to porovnávam s tými našimi 40%, tak v Čechách je to ako? Je to okolo 35, myslím. Uh-huh, uh-huh. A priemer EÚ, keď už sme pri tom? Ten je niekde tesne na 40, myslím, že 42. Uh-huh. Takže my sme v zásade dobehli priemer EÚ a naše dievčatá alebo ženy už aj predbehli priemer EÚ. Tam referencia na našu predchádzajúcu tému, áno, gender pay gap, takže dievčatá víťazíme tu. Áno, tam naše čísla ťahajú hore práve dievčatá a chlapci ich naopak ťahajú dole. Viac ako takže 50%, viacej žien študuje. Áno, viac ako 50% mladých žien má vysokoškolský titul a pri chlapcoch je to menej. Alebo mladých mužoch, hej. Alebo pri mladých mužoch. No ale
No dobre, takže to Pirhovo víťazstvo. Takže toto bol jeden taký dôležitý jav, ktorý formoval to, ako vyzerá naše vysoké školstvo. Uh-huh. V zásade za jednu dekádu alebo dekádu a pol sme sa dostali z nejakých 20% uh-huh. podielu mladých vysokoškolským titulom. Za 10 rokov? Hej. OK. Na 40%. Teda naozaj veľmi rýchly skokové. Uh-huh. A zároveň v tomto období sa stala iná vec, že na tých vysokých školách poklesol absolútny počet žiakov. A to keď niekomu poviem, tak na prvé počutie mu to nedáva zmysel, že ako je možné, že teda narastol podiel mladých ľudí, ktorí majú vysokoškolský titul a zároveň poklesol počet vysokoškolákov na vysokých školách. No áno, to na prvý pohľad vôbec nedáva zmysel. Ale je to v zásade jednoduchý matematický fenomén. Jednoducho začalo sa rodiť menej detí pred nejakými 30 rokmi a tým, ako klesal počet mladých ľudí, tak logicky aj klesal počet ľudí, ktorí išli na tie vysoké školy, ale stále väčší podiel z tých mladých ľudí, z toho nižšieho počtu, išiel na tie vysoké školy. Áno, takže keď to vezmeme nominálne, ten počet mladých ľudí, ktorí išli študovať, bol vyšší ako predtým, napriek tomu, že to bolo z menšieho počtu celého balíka mladých ľudí. Áno, áno. Môžeme povedať konkrétne, že za tú dekádu, kedy sa zvýšil ten podiel z 20 na 40, tak poklesol absolútny počet študentov o 41%. Teda skoro na polovicu poklesol. Že predtým, si to môžeme tak jednoducho predstaviť, že na vysokú školu išiel v ročníku išlo 50 000 žiakov a dneska už je iba 25 000 žiakov. A to spôsobilo, že tie školy sú poloprázdne. Že jednoducho pred tými 10-12 rokmi mali vysoké školy o 25% viacej prihlášok, než koľko mali kapacity. Áno, bolo ťažšie sa dostať aj na tie školy. Dostať. A dnes je to naopak, že dnes dosahujú prihlášky iba 75% kapacity vysokých škôl. Uh-huh. Teda naozaj... Takže tie vysoké školy sa bijú o tých presne, musia študentov. Presne, musia sa o nich biť. No a hlavne, ako vysoká škola chceš aj dokazovať to, že tá tvoja inštitúcia má zmysel, že ty si tá, ktorá má dostávať tie zdroje a ešte ich potrebuje aj vyššie. Takže o to silnejšia motivácia zabojovať o toho študenta a teda aj znižovať nároky na prijatie, nie? Áno, áno, presne to sa deje, že my vidíme, že rastie podiel študentov, ktorí sa dostali na vysokú školu bez skúšiek a toto v zásade spôsobilo to, že keď máme vysoké kapacity, ktoré sú neobsadené, to znamená, že máme aj veľký počet učiteľov, ktorí učí stále menší počet študentov, tak nám klesá efektivita. A my to vidíme aj na medzinárodných číslach, že na Slovensku na jedného učiteľa pripadá približne 11 študentov a priemer EU je niekde na úrovni 18. A napríklad v Českej republike je to 16,5. Takže vlastne plýtváme zdrojmi, ak za zdroje berieme pedagógov, učiteľov vysokých škôl. No áno, to naše vzdelávanie je týmto spôsobom predražené. Áno. A preto sa môže zdať, že tam tie peniaze naozaj chýbajú, lebo oni sa keby rozplynú medzi veľký počet učiteľov. Ktorý by reálne v princípe... Zdá sa, nebolo treba až taký veľký počet. No, určite by nebolo treba taký veľký počet. Ja som sa dokonca aj prerátal. Teraz ja musím povedať, lebo to není vidno, že tie oči, ktoré si na mňa dal, tak tieto teda podčiarkujú jednoznačne, že stačí ich menej. Bodka. No aspoň keď sa teda pozrieme na to medzinárodné porovnanie a na to, čo sa tu dialo. Hej. Ja som hovoril, že poklesol počet študentov o 41% v nejakom čase, ale počet pedagogických učiteľov poklesol iba o nejakých 11%. Vidíme, že to je to obdobie, keď tu nastala tá vysoká miera neefektivity. Že tam je ten problém, že ak by klesal, tak ako už si popisoval, počet študentov, ktorí na tie vysoké školy idú, ale zároveň by rovnomerne klesal aj počet vysokoškolských pedagógov, tak by to nebol problém, hej? Lebo... Tak by sme mali viacej peňazí na jedného učiteľa a možno, že by mohol mať vyšší plat. Hej? Áno, a možno, že teda... Že znamenalo by to, že nebol by taký nedostatok, lebo môžeš ich lepšie zaplatiť, alebo máš rezervný zdroj na, ja neviem, opravu niečoho. A to isté platí aj o tých budovách a o tých fakultách. Áno, vybavenie. Tam je ten pokles ešte nižší, hej? Že my sme mali nejakých 130 fakult a myslím, že to kleslo na nejakých 125 fakult. Počas tej dekady, kedy klesol počet študentov 41%. Áno. Takže toto na prvý pohľad vytvorilo tú neefektivitu a ten problém, ktorý dnes vidíme v tej forme, že tie peniaze tam chýbajú, ako si ty pekne popísala, ale zároveň nemôžeme povedať, že tam dávame málo peňazí. No jasne. To je ten paradox tej neefektivity. A keď si predstavíme ten rozpočet, tak rádovo, rámcovo, aký podiel z rozpočtu pre vysokú školu sa minie na platy zamestnancov? Je to okolo 2/3. Dve tretiny. 63% celkových výdavkov ide na platy
učiteľov. Takže to by bol dobrý zdroj, keby toto zefektívnime, okresáme. Áno, áno. V miliónoch je to nejakých 700 miliónov eur ročne. Myslím, aký je rozpočet celkovo na vysoké školy? Celkovo? No tak 700 je 2/3, tak teraz som ma dostala, tak to bude okolo 1 miliardy. Áno, okej. Okay. Láka matematika v praxi. Hej. Ale teda keby sme sa dostali na podobné čísla, ako napríklad sú v Českej republike, čo sa týka toho počtu študentov na jedného učiteľa, ano. Tak by sme vedeli ušetriť nejakých 135 miliónov eur ročne. Uh-huh. Inými slovami by sme museli prepustiť 3000 vysokoškolských učiteľov, čo je samozrejme tragédia, ale v dnešných časoch veľmi nízkej miery nezamestnanosti, verím tomu, že títo ľudia by si dokázali nájsť dobre pracovné pozície aj v súkromnom sektore alebo nejakej inej časti verejného sektora. Áno, áno. Keď ono to opäť ako pri akejkoľvek inej oblasti alebo sektore, keď sa snažíme hľadať tú efektivitu, čo je vlastne spoločný menovateľ ktorejkoľvek spoločenskej oblasti, zdravotníctvo je krásny exemplárny príklad. Tam by sme si tiež všetci želali, aby tie zdroje boli neobmedzené, aby sme mohli vlastne, lebo tam ide o životy, zachrániť všetkých, ale jednoducho tie zdroje nie sú. Ono vlastne to isté platí aj pri tom školstve. A keď teda niekoho potrebuješ prepustiť pre dôvody, ktoré si práve opísal, že nie len tak, že z rozmyslu, že ráno som sa ako šéf zobudil a povedal som si tara a teraz vyjdete preč a robte si, čo chcete, je mi to jedno, choďte na ulicu, že je to vlastne, dáva to celý ten príbeh do úplne iného svetla, rozumieme tým dôvodom a že je to vlastne vo finále pozitívne, aj keď si viem predstaviť a úplne sa s tým dokážem aj akože nejak emočne stotožniť, že pre tých konkrétnych ľudí, ktorí by dostali tú výpoveď, alebo že nie možno naraz, ale v priebehu nejakého času, tak že nejaká personálna v úvodzovkách tragédia, to môže byť, že niekoho to naozaj môže akože otriasť existenčne a podobne, ale keď pozeráme na to ako celok, tak je to vec, ktorá tomu môže naozaj, že prospieť a vo finále niekedy aj tým ľuďom, ktorí v tej chvíli vlastne trpia. Že možno si nájdú aj prácu, kde sa budú cítiť lepšie. Hej, aj to sú možnosti. Určite áno, ale tak keď chceme zvyšovať efektivitu, čo znie sice tak hrubo. Technokraticky, tak ekonom, áno, taký Excel. Ono, na tom trhu je výhoda v tom, že tam to robí neviditeľná ruka. Hej, že keď funguje zle podnikateľ a má veľa zamestnancov, tak jednoducho jedného dňa mu dojdu peniaze, skrachuje a nikto sa nikoho nič nepýta a môže podnikateľ plakať, koľko chce. Áno, iba na tej ulici už ten obchod nevidíme, áno, a nikto to nerieši. Hej, Tam nepotrebujeme toho zlého policajta, ale v tom verejnom sektore, kde peniaze rozdeľuje štát, tak tam to nefunguje takto jednoducho, neviditeľnou rukou, ale potrebujeme nejakú viditeľnú ruku, ktorá to oseká a to sa v tom vysokom školstve nedeje. Áno. Z hľadiska tej efektivity, krásne si to teraz zhrnul, že jedna z možností z potenciálnych riešení pre zlepšenie tej situácie nášho školstva a lepšej kvality a teda efektivity je znížiť počet zamestnancov, keďže ich je naozaj veľa, keď to rozšírime, tak aj niektorých fakult a tým sa dostávame aj k druhej časti takého zefektívňovania a to je práve otázka fakult, respektíve odborov študijných a o tom tiež píšeš, približ aj túto časť, že čo treba vlastne, ako sa dívať na tie jednotlivé odbory, študijné programy, ak sa snažíme zefektívniť tú vysokoškolskú výučbu. Hej, musíme sa teda pozerať na to, aký kvalitný je produkt, ktorý prinášajú vysoké školy a tam existujú ukazovatele, ktoré sleduje znova Európska únia alebo Eurostat a OECD a tie v zásade hovoria o tzv. Prekvalifikácii vysokoškolákov a tá hovorí o tom, že absolvent vysokej školy môže pracovať na pozícii, kde využíva toto svoje vzdelanie a nadobudnuté know-how, alebo môže pracovať na pozícii, kde ani nepotreboval žiadnu vysokú školu. Áno. No a práve ten moment, keď je nepotrebuje, tak to je ten to problém. To je tá prekvalifikácia. To je tá prekvalifikácia. Trochu taký paradox vlastne. No. Hej, a Slovensko znova je v niečom... Špička? Špička je na... prvom mieste v zásade, keď sa pozrieme na nárast podielu
absolventov, ktorí sú práve prekvalifikovaní. Uh-huh. A to teda, je napínavé? Tak na Slovensku to narastlo znova za tú vec ako dekadu o nejakých, myslím, 11 alebo 12 percentuálnych bodov. Uh-huh. A dostali sme sa niekde nad priemer Európskej únie. Uh-huh. To rozprávam uh-huh. podľa dát Eurostatu. Uh-huh. A podľa dát OECD sme dokonca na prvom mieste v podiele absolventov, ktorí sú prekvalifikovaní. Úplne prví. Hej, oni majú zase nejakú inú metodiku. A v zásade hovoria to, čo my aj vidíme a čo napríklad potvrdzujú aj dáta z profesie, ktorí vidia, že keď absolvent vysokej školy si hľadá zamestnanie, tak veľmi často odpovedá a reaguje aj na ponuky, ktoré vyžadujú iba stredoškolské vzdelanie. Uh-huh. Takže je to potvrdené ako keby z viacerých zdrojov, že naozaj na Slovensku študovali vysokú školu ľudia, pre ktorých to bolo do veľkej miery zbytočné a bol to iba taký nejaký spotrebný statok, že si akoby predružili svoju mladosť a užili si tam nejaký študentský čas. Študentský život. Hej. A následne potom išli pracovať na pozíciu, ktorá vôbec nevyžadovala vysokoškolský diplom. No a potom je tu ešte jeden taký špecifický fenomén na Slovensku, že máme vysoký podiel bakalárov, ktorí pokračujú na magisterské štúdium. To znamená, že u nás ten magisterský, pardon, bakalársky titul nič neznamená. To je ako keby človek ani nemal vysokú školu. Je to je taký nedopečený vysokoškolák. To je vlastne, akože bežne sa to tak vníma, že ak je niekto bakalár, tak je to také, akože ty si nedokončil. Nedokončil. No. A preto máme znova prvenstvo v podiele bakalárov, ktorí pokračujú na magisterské štúdium. Tam je to skoro 100%, nejakých 98%. A tu asi, prepáč, zase platí to, čo viackrát si už spomínal, tá inflácia diplomov, takzvaná, tvoj terminus technicus, ktorý podľa mňa to pekne vystihuje. Jednoducho, že kým nemáš vysokoškolský titul, tak si nedosiahol nič, si vlastne nedostatočný v tej nejakej distribúcii na trhu alebo v spoločnosti, že jednoducho nie si dosť, že niečo si dosiahol, až keď máš tú vysokú školu, ten diplom, tú pečiatku, čo vlastne vôbec nič, špeciálne v kontexte množstva tých odborov a typov tých odborov, nič nehovorí o tvojich schopnostiach, spôsobilosti a pripravenosti na nejakú konkrétnu pracovnú pozíciu. No a samozrejme, teraz sme mohli začať filozofovať a nariekať nad tým, že nám chýbajú remeselníci. Áno, remeslo má zlaté dno. Nikto nevie už poriadne, alebo teda sú ľudia, ktorí vedia urobiť kvalitné kachličky, ale sú takí drahí, je ich tak málo, že by sme potrebovali viacej takýchto ľudí. Koľkokrát som počula nejakého, akože povedzme, informatika so superplatom, ako hovorí, že jída, nemôžem zohnať hej toho podlahára alebo koho, a okrem toho, keď ho už konečne zoženiem a príde o tie 2 mesiace, tak má hodinovku o tretinu vyššiu ako ja. Hej. To som z dokonosti presne počúval pred týždňom od jedného kamaráta, ktorý je ITčkár a dokončuje doma, takže úplne si to presne vystihla. Áno, a teda ukazuje to na to, že takýto ten kultúrny fenomén nemusí byť správny. Uh-huh. A čo je problém, že ho aj štát akoby podporuje. Teda tým, že to vzdelávanie je úplne bezplatné, nie je tam žiadne spolufinancovanie. Uh-huh. A zároveň ho motivuje aj na strane vysokých škôl, ktorým dáva taký špeciálny koeficient za žiakov, ktorí sú na magisterskom štúdiu. A teda takto motivujete vysoké školy. Takže viacej dostanú školy za magistrov ako za bakalárov, hej? Áno, o 50% viacej. O 50% peňazí viacej. A nie je logické, že by to bolo akože naopak? Logicky sa dá si obhájiť jedno aj druhé. To je pravda. Ale jednoducho je to tak, že motivuje to školy, aby tých svojich bakalárov automaticky pretiahli aj na magisterské štúdium. Na druhej strane opravím aj tú svoju prvotnú úvahu, že je to vlastne ocenenie kvality tej roboty, že ten bakalár bol tak šikovný, že je schopný pokračovať na magistra, takže okej, hej, beriem späť. Dá sa to sa obhájiť jedna strana aj druhá strana, ale jednoducho pravda je taká, že keď platíte viacej za magisterských študentov, tak školy sú motivované, aby si ich tam udržali po tom bakalárskom štúdiu, lebo sú to pre nich ďalšie dodatočné peniaze a príjmy. No jasne. No a teda, aký je návrh? Presne. Dostávam sa k tomu, že aké je teda správne riešenie podľa nás. A že už pár sme toho vymenovali, ale teraz, že ako to zaviesť do praxe, lebo je jasné, že z toho, čo sme spomínali, tak teraz nasúrovo škrtnúť tie výdavky podľa porovnania okolitých krajín. Obávam sa, že by to ten želaný výsledok neprinieslo. No, že ako na to? A to sa ani jednoducho nedá spraviť. Mm. To je taká vec, že nám aj odchádza veľké množstvo študentov do zahraničia napríklad. A niekto by si povedal, že to tým vysokým školám bude predsa vadiť, nie? Že 20% mladých ľudí odchádza do zahraničia a že
To je problém, lebo nemajú zákazníkov. No u nás tým vysoké školy nič nemajú. Ale u nás tým vysoké školy to vôbec nevadí. Ne. A to by mohli byť potenciálni zákazníci našich vysokých škôl. Ano. A malo by im to logicky vadiť, nie? Uh-huh, ale im to nevadí, lebo vysoké školy dostávajú peniaze vo forme nejakého jednoho veľkého balíka. A ten sa prerozdelí medzi existujúci... Takže nie je to ten normatív ako pri regionálnom školstve. Je to normatív, ale... on sa vypočíta alebo získa sa ten normatív tým, že prerozdelíme celý balík medzi existujúcich študentov, ktorí sa dostali na vysoké školy. Takže objem balíka sa nemení, je stanovený, presne, že z rozpočtu a teraz zistíme, že OK, tak v tomto roku máme, presne, ja neviem, 300 tisíc študentov. A máme ich menej, lebo odišli niektorí do zahraničia. Tak teraz máme viac peňazí pre každú fakultu, povedzme. Máme na každého študenta väčší balík. A to dokonca vidíme aj v štatistikách, ja som si spravil také porovnanie, no, že ako narastlo za poslednú dekádu množstvo financií, ktoré... Výdavky na jedného študenta? Výdavky na jedného študenta, si to povedal, vidíš, hneď. Čo, ďakujem. A v zásade sa zdvojnásobili. Z nejakých 2700 eur na 5700 Opäť eur. Hovoríme o rozdiele tej dekády plus áno, minus. Áno. Uh-huh. Takže v čase, keď bola miera inflácie niekde na úrovni 30%, teda keby... Ak by sme chceli ponechať hodnotu peňazí rovnakú. Že mážeme infláciu. Áno, áno. Tak stále narastli tie výdavky na jedného študenta o 70%. O 70%? Áno. Fúha. No, tak toto by sa mal chytiť za hlavu v tomto momente asi úplne každý, že áno, chceme, aby ľudia študovali, aby vyštudovali kvalitne, chceme ideálne, aby tu zostali a teda tú hodnotu ďalej vlastne v tej spoločnosti šírili. Uh-huh. A tým pádom vlastne celá spoločnosť sa môže mať lepšie vďaka tej šikovnosti, úspešnosti a tak ďalej. Uh-huh. A toto by nás malo vyplašiť. No a teraz je teda to riešenie. No. Ako na to? Podľa mňa potrebujeme reformy, ktoré sa pozrú na obidve strany mince, na stranu ponuky a aj dopytu. Na strane dopytu... To sú študenti, to sú študenti, to je ten dopyt po tom vzdelávaní. Tam by bolo potrebné zaviesť nejakú formu spolufinancovania, ktorá by spôsobila to, že tí študenti by brali to vzdelávanie viacej ako investíciu, teda by si to viacej rozmysleli, čo idem študovať, na čo to idem študovať. Aj či idem študovať. A či budem pokračovať aj ďalšie 2 roky na magisterskom štúdiu, a či mi názov nestačí bakalárske, lebo ja si to platím do svojho vrecka, alebo aspoň čas. A teda to k tomu spôsobu financovania sa dostaneme. Že... A to by akoby racionalizovalo ten dopyt. Hej, že by to už nebol taký ten dopyt človeka, ktorý si chce predĺžiť mladosť, ale že by mali niekde vzadu v hlave, že tak teraz ja budem platiť, ja neviem, raz za rok 1000 eur a by si zhodnotili, či sa im to naozaj oplatí. A to neznamená, že študenti, ktorí sú povedzme z nejakých chudobných rodín, alebo ktorí na to nemajú, by boli vylúčení. Že by sa nedostali na vysoké školy. Existuje množstvo modelov v zahraničí, ako týmto študentom pomôcť, nejaké sociálne pôžičky, nejaké sociálne štipendia a rôzne spôsoby. Tu ťa ale preruším, kým sa dostaneš k tej pointe, že vlastne aké modely sú najefektívnejšie alebo najbežnejšie aj v zahraničí a ktoré by teda rovnako dobre mohli fungovať aj u nás. Ešte pri tejto prvej časti by som sa tak pristavila, že okrem toho, že to človek je nútený zhodnotiť, tak to z finančného hľadiska, ak by sme teda uvažovali o tom, že nejakým spôsobom by to štúdium na vysokej škole bolo spoplatnené, to je podľa mňa, ako sme hovorili naposledy pri tom pay gap rodovom, že to je tabu téma, tak si myslím, že možno na rovnakej škále tabuidnosti je aj otázka spoplatnenia vysokých škôl, jednoducho historicky a ešte aj s tou socialisticko-komunistickou minulosťou našej krajiny. Veľký problém. Každopádne je to cesta. No a teraz uvažujem nad tým, že okrem toho, že si človek nezhodnotí tie, že si neuvedomuje vôbec tie náklady, lebo je samozrejme, že tá vysoká škola je tu pre mňa a je zadarmo. Ja som študent, ja som v princípe ten kráľ, hej. Tak ďalšia vec, ktorú na tom vnímam a ktorú by to mohlo výrazne posilniť, zlepšiť, je, že aj týmto finančným motívom by bol ten končiaci stredoškolák viac donútený zamyslieť sa nad tým, že čo chce študovať, hej. Že jednak zhodnotenie toho uvedomiť si ten náklad a množstvo mladých ľudí, končiacich stredoškolákov si vyberie tak nejak, že ja neviem, no zapáčilo sa mi počas nejakého predmetu, že nám perfektne rozprávala naša učiteľka dejepisu, tak ja idem študovať históriu a neskôr zistia jednak obsah toho kurikula na vysokej škole a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho, že tie rozhodnutia neboli urobené úplne dobre a končí to aj prekvalifikovanosťou alebo stratou pár rokov a najmä vyplýtvanými peniazmi.
A ono by možno, že stalo za to aj zvážiť, že či je potrebné ísť hneď na tú vysokú školu. To tiež nemusí byť samozrejme pravidlo, ktoré dnes platí, ale mladý človek, keď dokončí strednú školu, že musí hneď ísť na vysokú školu. Mm-hmm. Že môže ísť napríklad do zahraničia, skúsiť si privyrobiť, naučiť sa jazyky, zistiť, čo ho vlastne baví, ako vyzerajú jednotlivé tie odbory, ktoré by chcel študovať v praxi. A až potom sa môže o rok, o dva rozhodnúť ísť študovať na vysokú školu. Hej, v tom komentátorskom, teraz iba vlastne takom veľmi zľahka úvahovom okienku tohto rozhovoru, tak tu si myslím, že u tých mladých generácií dnešných, ktorí buď sú na strednej škole, alebo sú na tom prelome, alebo na začiatku tých vysokých škôl, tak tam tak sledujem zo svojho okolia, že tie ľady sa tam lámu, že toto už začína byť bežná vec. Že sa rozhodnem, že či chcem ten gap year, alebo idem na vysokú školu, alebo sa rozhodnem neísť na vysokú školu. Takže asi sme na celkom dobrej ceste, ale chcelo by to podporiť tým riešením. A ešte jeden taký dobrý argument je, že vlastne by to bolo do veľkej miery akoby sociálne opatrenie. Alebo inými slovami, ten dnešný stav je silno asociálny, pretože na vysoké školy... Vysvetli, no. Lebo to pôsobí veľmi sociálne. Nejdú automaticky všetci a z rovnakých vrstiev, ale skôr tam idú tí z bohatších alebo strednej vrstvy a tí chudobnejší tak či tak na tie vysoké školy nejdú a oni sa potom skladajú tým bohatším, aby mohli bezplatne študovať. Lebo tie dane platiť musia aj z toho, povedzme, nejakého nižšieho príjmu, nižšieho štandardu, ktorý majú. Takže tak, z tohto pohľadu je to tiež nespravodlivé, že vlastne potom sa tí chudobnejší skladajú na vzdelávanie bohatších. To je zaujímavý paradox a tu by som to chcela zdôrazniť, že generálny dojem je, že vďaka tomu, že máme bezplatné vysoké školstvo, tak sa tam môžu dostať aj študenti, ktorí sú z náročnejších sociálnych podmienok alebo vôbec hej nejaký kontext rodiny, finančné zázemie a tak ďalej, lebo teda nemusia za to platiť. A vlastne ako to ty popisuješ, tak to obraciame úplne na ruby. Že dobre, sú mnohí, ktorí by sa na tú vysokú školu nedostali tak či tak, či by to bolo platené alebo nebolo, ale že tento rozmer sa málo kedy spomenie a je to dôležité v tej diskusii. No dobre, poďme teda k tomu riešeniu. Ty si to začal, ja som ťa prerušila. To je tá strana dopytu, tam sme myslím, že to rozobrali veľmi dopodrobne, áno, až do všetkých odbočiek. A potom je strana ponuky, teda tie samotné vysoké školy a tam by bolo tiež potrebné nejakým spôsobom zmeniť spôsob financovania, aby tie školy sa správali racionálnejšie. No a jeden zo spôsobov, ako nastaviť financovanie je, že vysoké školy budú znova čiastočne financované takým spôsobom, že budú závislé na tom, ako sa darí ich absolventom. Teda, že časť financií nepôjde z verejného rozpočtu, ale pôjde od ich absolventov, ktorí si nájdu prácu a oni budú platiť časť zo svojej mzdy školám za to štúdium. Toto približme. Ono vlastne to, čo popisuje, sa týka obidvoch tých strán, tejto akože dohody, aj tej ponuky, aj toho dopytu, študenti versus vysoká škola. A sú na to modely takého vlastne, dalo by sa to nazvať nejaké spolufinancovanie, volá sa to ináč. Tá skratka je ISA. Sú rôzne názvy, tento, ktorý si chcela spomenúť, sa volá Income Share Agreement, teda nejaká dohoda o zdieľanom príjme. A ten používajú rôzne súkromné vysoké školy, súkromné nejaké odborné školy. Vysvetli, o čo tam ide. Že ja ako študent sa hlásim na školu. A tie sú úplne financované tým spôsobom, že študent sa na tú školu prihlási, začne študovať, nič neplatí a až keď doštuduje a zamestná sa... Ale na začiatku štúdia podpisujem nejakú dohodu s tou školou. Hej, a až keď teda doštudujem, nájdem si zamestnanie, tak budem splácať nejakú časť zo svojho príjmu tej škole. A to bude vlastne príjem pre školu. A to vlastne spôsobí, že tá škola má motiváciu mi poskytnúť kvalitné vzdelanie, aby som si ja našiel dobrú prácu. Takže jednak vybrať dobré odbory, ktoré poskytujem a aj ich kvalitne odučiť. Áno, aby ten absolvent sa uplatnil na trhu práce a získal vysokú mzdu a ja mal nejaký dostatočný príjem ako tá škola. Lebo, to ešte spomeniem, že to je v tom dôležité, lebo keď sme spomenuli toto, tak si môže niekto povedať, no dobre, tak ten človek vyštuduje, zatiaľ nič nezaplatil, nenájde si tú dobre platenú prácu a teraz je na ňom tá ťarcha splácania. Ale to je práve zaujímavá ďalšia vec týchto dohôd. Povedz, čo je to kľúčové, čo to mení. Áno, že vlastne oni splácajú iba vtedy, keď si nájdu to zamestnanie tak. A keď si nájdu nejaké zamestnanie dostatočnou mzdou. Hej, tam bývajú rôzne také ochranné pásma, že keď tam zdanie prekročí nejakú hranicu, tak nemusia nič splácať. Takže to je vlastne... Takže to nie je pôžička, ale je to také akoby podiel z budúcej mzdy. Áno, vlastne
sú ako keby biznis partneri, nie? Áno, keď to áno. Tak preženiem trošku. Dá sa povedať, že akoby sú to školy si kúpia podiel na startup. Budúcnosti. Na budúcnosti a úspechu tých svojich študentov, áno, budúcich áno. Absolventov. Ale ako hovorím, toto je spôsob financovania, ktorý sa používa, alebo ktorý používajú rôzne súkromné školy, hlavne v západnej Európe. A verejné to majú ináč? Ale verejné môžu mať rôznu kombináciu, ale existujú potom celé vzdelávacie systémy aj verejných vysokých škôl. Znova na západe sú to hlavne Spojené štáty americké, Veľká Británia alebo Austrália, kde aj tie verejné vysoké školy nefinancujú alebo neumožňujú študentom sa vzdelávať cez nejaké pôžičky klasické, teda že sa ten študent zadlží, ale používajú tzv. Contingent loans, to sú nejaké podmienené pôžičky a tie fungujú podobne, že tí študenti splácajú tú pôžičku, až keď si nájdu zamestnanie. Až keď doštudujú. A keď si nájdu zamestnanie a keď to zamestnanie spĺňa nejaké podmienky. Áno, to som povedal preto, lebo ten income share agreement, ten je naozaj špecifický, že špecifický to používajú, názov. Ktoré používajú iba tie súkromné školy a verejné vysoké školy to nezvyknú. Dobre, takže vlastne ten model toho spolufinancovania alebo financovania štúdia je vlastne rovnaký plus minus, akurát toto je názov tohto konceptu pre tie súkromné školy. Sú tam nejaké rozdiely, ale, áno, ale tá fundamentálna myšlienka je rovnaká. Jasné. Tak viacero vecí sme tu spomenuli, aj čo sa týka súčasnej situácie, takže tomu by sme mohli aj všetci, čo ste nás počúvali, lepšie rozumieť, že ako teda na tom sme, ako si stojíme na Slovensku. A zároveň sme aj počuli zaujímavé návrhy, ktoré by mohli byť veľmi efektívne. No a teraz otázka je tá realizácia v praxi. Takže opäť ti dám na záver takú otázku, ktorú občas rada dávam na záver podcastov. Vyhlásim ťa teraz za nejakého Nostradáma a máš byť v úlohe toho, ktorý to skúsi odhadnúť aj z titulu súčasnej politicko-spoločenskej situácie, že tá realizovateľnosť takéhoto návrhu, že keď si vyfantazírujeme, že na ministerstve školstva dnes by niekto takýto návrh priniesol a ten minister by sa na to pozrel, že aha, ako to ty vidíš, že či je akože nejaká perspektíva a šanca a v akom horizonte by sme mali uvažovať, ak si predstavíme, že toto sa začne uplatňovať na Slovensku? No, momentálne sme v situácii, kedy sú verejné financie v absolútnom rozvrate, máme vysoké deficity a toto opatrenie alebo tento návrh by mohol pomôcť riešiť tento fiskálny problém. To by k tomu mohlo namotivovať, že? Lebo keby sme napríklad prepustili tých 3000 učiteľov, urobili tú zlú vec. Povedzme, že zefektívnili. Zefektívnili verejného školstva vysokého. Tak sme dokázali ušetriť, ako som povedal, nejakých 135 miliónov eur. Ak by sme sa dostali v podiele bakalárov, ktorí pokračujú na magisterské štúdium na priemer EÚ. Pardon, tu zopakujem, my ich máme teda 98% a priemer EÚ je čo, polovica? Nejakých 60%. Takže veľký rozdiel. Takže by sme sa znova by sme dokázali ušetriť nejaké desiatky miliónov eur. Keby a to už nie sú drobné. Keby sme zaviedli to spolufinancovanie, tak tam by sme, ak by teda študenti platili povedzme 1000 eur za jeden rok, teda za dva semestre, a dokázali by sme to spoplatniť pre polovicu študentov aspoň, teda povedzu by sme pre nich nechali bezplatne, alebo povedzme, že z nejakých sociálnych dôvodov. Nejaké sociálne štipendie, kade čo? Tak by sme znova dokázali zarobiť nejakých 60 miliónov eur. Toto si myslím, že absolútne politicky nepriechodné. Takže by to akéby dokázalo riešiť tú aktuálnu situáciu, ale áno, presne ako si povedala, nie je to veľmi politicky populárne. Teda tie prvé dve veci, čo si povedal, si teoreticky viem predstaviť, že vlastne by neboli až, že nevzbudili by až takú vlnu nevôle, ako pokus zavádzať spoplatnenie vysokého školstva. No ale na konci nie je to vždy o tom, že teda či je tam minister, ktorý má ochotu robiť nejaké takéto vlny a to sa ukazuje, že častokrát takí ministri tam nie sú, alebo sa potom veľmi rýchlo striedajú a žiadny z nich nedokáže pripraviť žiadnu veľkú reformu. No tak ja si teraz na záver vyslovím vlastné želanie, že kiež by nás počúval niekto napríklad na ministerstve, ktorý má naozaj akože chuť a zámer zlepšiť, skvalitniť to prostredie školské, vysokoškolské a myslím, že môžem povedať aj za teba, nech ťa pokojne kontaktuje, keby mal chuť na hlbší rozhovor. Veľmi budem rád. Tak ďakujeme a do počutia. Do počutia. Sme radi, že ste si na svojich 40 minút vybrali práve tento podcast.
Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete aj v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.